Čo hovoríte na experiment pána poslanca Huliaka, počas ktorého fajčil v priestoroch NRSR? No, že má nahulené v hlave. Dobre, to viac tomu sa nedá nič povedať. Proste sám to povedal, že má základné vzdelanie a tak to aj dokazuje. Iba nadpis som zachytil, ale oni si myslia, že môžu všetko. Oni si myslia, že sú bohovia a myslím si, že takýchto experimentov a ešte o mnoho nebezpečnejších v najbližších rokoch si užijeme viac. Asi si chcel vyskúšať, že ako chutí tá cigaretla, keď poruší pritom nejaké pravidlo. Neviem, zákon to asi nebude a možno, že to je zákon, toto neviem teraz z hlavy, ale netreba robiť z toho veľkú drámu, krajina má väčšie problémy. Ja, no tak toto neviem, tieto pokusy, čo vykonal teda, ale pokiaľ ideme zásadným spôsobom tvrdiť, že sú priestory nefajčiarské, no tak ani takéto pokusy by asi nemali byť v Národnej rade. A čo také som spravil, zle mi povedzte, že som húkol cigaretový dym jedným ťahom do rastlinky, zavrel som a týmto padlo. Ja vám nehovorím, že ste urobili niečo zle, iba som sa chcel spýtať, že čo ste tým akože sa snažili že dokázať. Snažím sa dokázať to, že tá rastlinka mi tam lepšie z toho rastie. Aha. To je celé. Okay. A neprekážalo vám, že v priestoroch Národnej rady akože zakázané fajčenie? Ja som nefajčil, ja som zapálil cigaru, fúkol som to tam a cigaru som zhasil, tú cigaru tam mám. Mesiac, tú istú a tú samú a vždy jej fúknem jeden dých a zavrem. Celé.